Najdôležitejší prínos synodálneho procesu vidím v pripomenutí misijného poslania cirkvi. Katechizmus katolíckej cirkvi nám pripomína, že cirkev je vo svojej podstate misijná a my to na konci každej svätej omše, buď cez diakona, alebo sám celebrant, vyslovujeme choďte v mene Božom, alebo choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. A myslím si, že synoda nám to zjavne dáva na vedomie, aby sme naplňali toto Kristovo poslanie tam, kam nás Pán posiela. Hlavné výzvy pri uskutočňovaní výsledkov synodality do života v našej diecéze vidím v prehlbovaní dialógu aj medzi biskupom a kňazmi, aj medzi kňazmi a veriacimi laikmi. Totiž dialógom sa dá veľa vecí vyriešiť. Dialóg je aj cesta k pokoju a mňa uchvacuje udalosť, ktorou Pán Ježiš vedie dialóg s Petrom, ktorý si nechce dať umyť nohy. A tento dialóg je vyznačený pokorou, pravdou a pokojom. Ak sa nám toto podarí vnášať do života, určite to bude mať veľký prínos aj pre cirkev, aj pre celú spoločnosť.